Sama bo dole ruky na one obchytkávať. No. Chceš to húbkou alebo šticom? Šticom. To nebude tak boleť. Toto je štetec. Už pomaly vyberám fotky z augusta, len žiaľ, na ktorých si ty, to nemôžem dávať. Máš tam fotky z augusta? No keď sme boli pri koniňovi. To bolo v auguste. Aj s Dominikou. To bolo v auguste. No, keď som jezla tam. Joj, to tam dúfam, že dáš. Možno to bude mať rukou, lebo týmto štiercom sa mi už oveľa ťažšie pracuje, neviem prečo. Dávno som si nerobila, ale s rukami hlavne. To len základne rozpracujem. Radšej začnem rukami, ale mňa to veľmi nebaví. Štiercom veľmi, akože aj. A hlavne sa to zachytáva a nechce sa to potom rozmazať, tak to je potom hrozné. Tu máš na noci. Daj oko. Tu rozmažeme. Ďakujem za spoluprácu. Máme od otca. Dobre. A ešte minule vo februári som musela pomáhať rozotvírať. Pamätáš? Začne nadášať. Že nadávať. Korektor od Essensu. Veťok som ju ukázala, nevadí. Ale bolo tam. Hej? Dobre. Len vrchno. Nevadí. Že ti ho nanesiem takto jemnúčko pod oko. No pod oči. Zajtra o 9 ráno ma budú buntošiť za náramok. Hej. Ale ja už o 8 som hore. Ešte tuto si uzetnem trochu dávam. Čo? Ja si tam aj dávam. To netreba! Dobre. Ty tam máš vyrážku, ja tam nemám. Ideme humprovať. Či to tam rozjasne moc dávam? Tam rozjasne moc. Ako sa zle nanásol make-up? Toto nie je make-up, toto je korektor. A aj korektor je make-up. To ti nevypíšem toko. Daj mi ťa lobelo, barba ma pevý, propen. Dám ti. No teraz mi daj. Púdrovať. Ale to nie je púder, to je on na lice. Skús mi to dať, tak, uvidíme. Najprv ti dáme toto, ako úplne podklad. Je to takáto tenisová loptička, značku neviem, lebo som dostala z Ameriky. Od koho? Janiho teta. Ktorého Janiho? Mami. Taká cute teniska. Ide Zuzkin obľúbený labelo melónovou príchuťou, ktorý je trochu odpadný. No nevadí, lebo ja robím, keď sa ľudím všelijaké pokusy s rúžom, korektorom, labelom a vieš takto. Takže... Tak. No, dobre. Ale to veľmi ani nefarbí. To nefarbí, to ani mne. Ale aká si šťastná, že to môžeš robiť, úplne to na tebe vidí. Hej, no.
No daj, skúste ten púder dať. Nemáš tu ten bielý. Týmto nádherným unicorn štiecom nanesieme púder od Avonu. Vraj púder. Podľa nás to je licenka. Alebo sa to len nezdá, že to je ono. Á, to nie, to je také. Pozri. Vidíš to? Ja to vidím. Pamätáš minule? Tyže, no mne tu skáče od radosti, či nie od radosti, ale proste skáče až po stenu. Keď si spomenula, vieš, čo som bola, mala, že som bola do Martina. To vystrihneš. Minule to strýčo spomenul. Na obede, vieš. Ja úplne som zastala taká, že... A celý obed som tak presidila. Aký strýko, ktorý? Karlo, mamý brat. Som bola úplne na jeho nasrata. Ale nočt! Na kakama. A teraz čo? A teraz je na tebe, či chce začať očami, alebo perami. Perami. Chceš naniesť tento veľmi tmavý pre mňa rúž, essence, alebo ho chceš len tak jemnočne naťuprať a rozotriť. Skúsime na silno. Lebo ja tak vyzerám ako... Dobre, ideme spomínať. Dámy a páni, nevyzerá to ani tak, co má voľa. No, dávaj. No to som svoje dala, tvoju reakciu. No pozri. Dobre. Môžem. Ale pozrlo, to ide strašne ťažko dole. Joj, to je teda. Na tebe to celkom ináč sečenie, pozri. Bo ja som dospela. Ešte chceš, alebo už stačí? Stačila. Že? Aj podľa mňa ináč. Už lebo... To tak, aby oné, vieš, na zuboch nebolo. Mne to nikdy nefunguje. No, teraz chceš aj uvačie, lebo to viem vykreslovať celkom. Môžeš. Tieňami. Od paletky Miss Sporty, ktoré mám už rok a tu mám čo písať. Dobre, malujeme ešte. Nevadí, ak to nebude horúce. No, malým štiecom to radšej začnem. A ty máš také celkovo, nie ani dať máme, lebo či takže môžem dať tento s týmto trochu. A takže som fakt zvedala na to, tie chlopky musím vyplniť, vieš. Pozri. Ja, tak to sa na obrázku vyzerá dobre na videu. A ty tam nemusíš kúkať. Poďže sa zaujímam, jak to bude vyzerať. Juj. Trochu sa ti zmenšuje, počkaj tak. Som zvedavá, kedy mi tieto tiene prestanú farbiť, lebo už ich mám 31. októbra. No teda nie, 3. Ešte neviem. Neprestanú farbiť. Nie? 29. Ó, to máš jaké. Oh. Aj mi to ešte oné. Nechcem divákom zabraňovať pozeranie, tak to skúsim, hej. Ja si musím zafičovať tie chlopky. To je zvyšrašie nejaká bábika. Ináč, lebo u teba nie je niekto zvyhnutý na takýto hrubý štýl. Bár to mám povedať. Že? A môžeš si vybrať očné tiene. I to nie sa fare. Môžeš si vybrať, aký chceš. Ten a ten. Mm-hmm. Jednotka to... Dume, make-up sa. Jednotka takto na celém. A zafixujem ti ešte chopky. Chopky ti zafixujem. Čekám. Jednotka na celé a potom ako záhyb trojkou. Mhm. Ja
Lebo môžeš aj prstom to robiť. Mne sa to takto strašne dobre nanáša. Teraz... Ale prečo? Veď ono viackrát musíš. Ešte musím urobiť záhyb, že pokiaľ kde mám ísť, vieš to tak. Kde už... Teraz ešte idem na toto. Musíme potom raz dohodnúť, ja a Saša, a že obidve ťa budeme... Vieš ako, že jednu polovicu ja a jednu polovicu ona. Joj, to by bolo teda. No a tie to je. Záhyb no. Taký tvarší, dobre. Ideme na toto očko. Toto aj bude niekto pozerať z roboty. Tak hlási, že pocika. Kto z roboty? Neviem, Piťo, Kali. To nebudú pozerať. Nemajú čas na YouTube. Tak, ale drž normálne oči, drž to jasno normálne, hej. Nie, normálne takto, otvorené, hej, neboj sa. Už som sa ti trafila do zahybu, a potom som sa veľmi netrafila. Toto by si... Čo? A tma oči som myslela túto, takto. Ešte, ja úplne okolo. Dobre. Či sa má čo učiť? Jahôdka a jej kamaráti. Dobre som rozumela. Samarátom títim. Že to taký, a to taký, neviem. Neviem to nazvať, ale je to podľa mňa je to. Keď je sa to páči. Počkaj ešte. Ešte sme nám finišovali. Zuzanka. Jahodka aj kamaráti. Počkaj ešte sme nám finišli. To je všetko. Ešte nie. To kde pozeráte? To môj brat pozeral. Myslím, že tu TV. Lebo na STV dvojky tam ide po slovensky tá pesnička. Tu TV. Ja sám asi nám. No počkaj. Tu čo majú v tej čierne zrazu? No. A fakt, že riskníme linku. Riskníme linku. To sa dáva predtým, než dáva špirálu. Viem, ale teraz sa nevedia, či to mám dať, alebo nemám dať. Vidíš, ja som na to zabudla. Natočím obrazy počas natáčenia, potom ti ho pošlom a dáš to do toho. Natáčame tu so suškou video. Pekne si to vymluvuj. Akože inak pre mňa to je také riziko, robí to asi iným, vieš. Lebo sa bojím, že niekto to opäť vypichnem a vypichnem im oko a vykrvácajú. A spodne... Ja teraz na YouTube hľadám také videá, že čo dostali na Vianoce 2019. Bo som tiež pozerala nejaké tie videjka. No. Help, korektor. Korektor, všetko zachrání. Nie. Ne. Mm-mm. Servítko. A ako posledný si dáme linka. Ináč sme polovicu produktu neukázali, ale nevadí. Táto linka, Essence, neviem či je vidno. Joj, to sa... Ty si si celé oko doriadila s tým čiernym. Nedaj si dole, nie, nie. Na toto som tak strašne zvedavá, že ja si vypichnem ešte aj oko.
ti mám priznať, som ešte Linku nikdy nerobila. Dobre, to je. Akurát, že to je že trasie sa mi dobrá. Len ťažšie bude teraz táto strana. Pre mňa je celkom aj ľahšie. Vieš čo? Nájdem na Pintereste make-upy a podľa toho mi budeš musieť namalúvať. No, nerodza. No, to je trochu horšie. Daj sem. Už je nový sestr. Ideme už. Už utekám. A potom ešte dorobíme bronzer a... Potrebujem ešte špirálu. Ešte. Takže končíme. Tie linky si doriadila sama, hej. To je vše, přátelé. To je, to mám přece říct já. Tak to řekni. To je konec.